Poznáte to, predávate dom alebo byt a máte veľké očakávania. Viete, koľko času a energie vás to stálo a koľko peňazí ste do neho investovali. Každý musí hneď na prvý pohľad pochopiť, že váš dom stojí veľa. Iba že by nie. Kupujúci sa na to pozerajú z úplne iného uhla. Snažia sa cenu znížiť, a to z dôvodu, že si uvedomujú, koľko času a koľko peňazí budú musieť ešte investovať do prerábky, prípadne do zariadenia. No a to ešte nehovoríme o banke, o daňovom úrade, po prípade o znalcovi, ktorý sa na celú vec pozerá opäť inak. Aké faktory vplývajú na oceňovanie nehnuteľnosti? Na čo sa prihliada? Je to územný vplyv, to znamená, že kde v akej lokalite, by som povedal časti Slovenska, sa daná nehnuteľnosť nachádza. Potom je to koeficient cenovej úrovne, je to štatistický ukazovateľ, potom je to koeficient konštrukcie, sa zohľadňuje vek tej stavby. Sú tzv. Povedzme u bytov, je to koeficient vybavenosti, sú to tzv. Určenie tej všeobecnej hodnoty, čiže to je obvyklá hodnota na trhu s nehnuteľnosťami porovnateľného bytu. A tá sa upravuje potom koeficientom polohovej diferenciácie. Tých je pre byty, ak sa nemýlim, 16. No a tam sa hodnotia bližšie. To znamená, aký je stav s bytmi na trhu, to znamená, aký je záujem. Aká je vybavenosť v danej lokalite? Úradmi, obchodmi, službami, aká je dostupnosť MHD do centra. Čiže toto sú všetko tieto vplyvy. Tá všeobecná hodnota je skutočne takouto obvyklou cenou v danom mieste a v danom čase. A ešte otázka týkajúca sa dokumentov, ktoré majú mať pripravený predávajúci, pretože ak príde znalec ohodnocovať danú nehnuteľnosť, pravdepodobne vyžaduje od pôvodného majiteľa aj nejaké dokumenty. Čo by si mali pripraviť? Najzákladnejším dokumentom, ktorý určite pri kúpe nehnuteľnosti alebo teda ohodnocovaní nehnuteľnosti je list vlastníctva, kde vlastne si overíte, či ten dotyčný, ktorý vám chce tú danú nehnuteľnosť predať, je vôbec vlastníkom. A čo je ďalšie dôležité, že vy na tom liste vlastníctva sa dočítate, aké ťarchy môžu na danej nehnuteľnosti viaznúť. Ďalším dokladom je kópia z katastrálnej mapy, na základe ktorej si vy overíte, či je to skutočne tá nehnuteľnosť, či sedia tie pozemky. Ďalším dokumentom, ktorý určite je potrebný, je nadobúdací doklad súčasného vlastníka, kde hlavne v prípade bytov sa dočítate, čo je v príslušenstve bytu, a teda či ho zaratávate do plochy. Jedná sa predovšetkým o pivničné kopky. No a dôležitým dokladom je aj vek domu, aby ste vedeli, v ktorom roku bol dom skoladovaný, alebo od ktorého roku je dom v užívaní, aby ste vedeli určiť zostatkovú životnosť danej nehnuteľnosti. Stal sa taký prípad v minulom roku, keď som ohodnocoval rodinný dom v blízkosti Bratislavy, kde všetko som si zameral, pozapisoval, ale neboli k dispozícii doklady pri obhliadke, tie mi dodali dodatočne, jednalo sa kópiu z katastrálnej mapy. Ja potom, keď som posudok spracovával, tak zrazu som zistil, že mne nepasujú tie veci podľa listu vlastníctva do tej kópie z katastrálnej mapy. Vlastník nevedel nič, tak cez suseda, a sused už bol v obraze a sused hovorí, že áno, že bol spracovaný geometrický plán, lebo si niekto robil prístavbu a geodetka urobila geometrický plán, lenže keďže v ten deň zamerala viacej domov a dostala sa k práci až o 3-4 dní, tak zrejme sa jej to nejak pomiešalo a osadila tie domy nie na tie parcely, na ktoré mala, ale ich proste zamenila. Hej. Takže, no a to pri dôkladnej obhliadke a tak ďalej, znalec de facto zistí, upozorní v prvom rade vlastníka, že toto nie je v poriadku a tú nehnuteľnosť nebude vedieť ani predať, ani založiť, kým vlastnícky to nedá do poriadku. Pri oceňovaní nehnuteľnosti sa prihliada naozaj na veľa parametrov. Myslíte na ne, keď sa rozhodnete predávať svoj vlastný dom, byt, poprípade pozemok. Ale taktiež buďte obozretní aj pri kúpe, aby ste z akéhosi dlhodobého investičného hľadiska nič nezanedbali a neskôr ste nemuseli mať hlavu v smútku a podstatne menej eur v peňaženke. Držíme palce.